Hrebeň Javorníkov sa nachádza na hraniciach s Českou republikou a je to celoročne navštevovaná turistická oblasť. V lete sa využíva na turistiku, beh alebo cyklistiku a počas zimy vedie týmto hrebeňom bežkárska trasa od Kohútky až po kasárne. Táto trasa ponúka množstvo krásnych výhľadov a zaujímavých miest a preto sme sa rozhodli túto trasu absolvovať na bicykloch. Chalupy pod Všetkem. V okolí hrebeňa Javorníkov nájdete množstvo trás. V našom prípade štartujeme od hlavnej cesty pod Kohútkou, kde je štátna hranica Slovensko-Česká republika. Vyberáme cestu od Kohútky nadol do Nového Hrozenkova okolo vodnej nádrže Balatón, ďalej cez Karolínku a Veľké Karlovice, kde vypočujeme do terénu na smer kopec Vysoká s 1024 výškovými metrami, ktorá preverí naše schopnosti v teréne. Via Čechia. Sigma mi ukazuje 22% stúpanie. Poliana 930, ideme smerom Vysoká 2 km. Prvých 20 km sme mali v podstate po rovine alebo zjazd. A teraz začíname už stúpať. Končí asfalt, začína terén, ešte 100 výškových na hrebeň. Koľko máš výškových? Ja mám 304. 390. Minuli sme sedlo pod Vysokou a nasleduje Třeštík. Třeštík 850. Náměstí Třeštík Celnica. Za 150 metrů. Pokračujte mírně doprava a potom odbočte doprava. Babská rodinný hotel. Ideme sa napapať. Naša obľúbená reštika, je to vlastne pivovar. Bucorky 980. Asfaltkou sme sa prišli až k Butorkám. Neuštví sa, tuto to bude ešte horšie. No poďte. On je takový, no, on někdy vystartuje, jsem čeho. Hej? Pokračujte rovně. 2 kilometry. Už je 1071.